Skutočnosť je, že cez písmo Boh hovorí k tým, ktorí ho počúvajú ako Boha. Inak to je historická kniha, poučná kniha, ale tá sila toho Božieho tvorivého hlasu, ktorý povie, buď svetla, vzniká vesmír, on to má, ten tvorivý Boží, tvorivé Božie logos. No a to je v každom tom slove vlastne. Každé slovo je Božie slovo v Svetom písme. No a toto je najúčinnejšie. To, čo hovoria už aj cirkevní otcovia, že zo Svetého písma pochopíme toľko, koľko sme ochotní podľa neho aj žiť. Tých metód je samozrejme viacej, to, čo sa teraz šíri, tá stará kláštorná forma Lectio Divina, ktorá je do rôznych častí rozdrobená, niekedy do 4, niekedy do 7, nie je podstatné, ale je to teda to počúvajúce čítanie, kde najskôr sa vzýva Duch Svätý, lebo ten, ktorý inšpiroval Sväté písmo, má ho aj a musí ho akoby oživiť. By som to prirovnal ľubosnú poéziu, pochopiť ten, kto je zalúbený. No inak si ju môže čítať. A ju môže možno chápať, ale tá iskra nájde odozvu, keď je v srdci. A to treba vzývať, aby ozaj Duch Svätý roznecoval ten zápal za Sväté písmo, tú vnútornú chuť. Ako to vidím aj na tých konvertitoch, sa presviečam, veľa toho doma nedostali, alebo takmer nič. A zrazu ten Duch Svätý zavanie a ich to fascinuje a menia život. No to je Duch Svätý a jeho treba vzývať aj pri tých pravidelných stretnutiach. No potom, keď je možné určitá exegeska, že teda je veľmi veľa materiálov, kde je vysvetlené, čo sa tým Svätým písmom myslí. Najlepšie taká tá popularizačná, kde už autor si dal tú robotu, viem, o čom hovorím, že si načíta x dobrých odborníkov a trošku to už dá do také jednoduchšej podoby, aby tí, ktorí chcú počúvať slovo Božie, sa nezastavili len na exegeze. Niekedy to vidím pri niektorých stretnutiach, sa mudruje, čo asi to mohlo znamenať, že spustí na hlbinu. No a nakoniec exegeta im povie, že hlbina je ríša všetkého zlého a treba hľadať v tom, že nemáme sa bať zlého sveta. No ale keď sa príliš špekuluje, tak to slovo tam vlastne zanikne v tých špekuláciách. No potom to, čo zdôrazňuje pápež Benedikt v exhortácii po synodálnej o Božom slove, Verbum Domini, že Sväté písmo zaznieva v cirkvi. A to vidím, keď len 5-6 začneme počúvať to isté písmo. V kostole je to anonymné, samozrejme, aj tam osloví možno 100 spôsobmi, len o tom navzájom nevieme. Každý si odniesie to, čo to jemu povedalo. Ale keď sme takí 5-6 alebo 10, a teraz každý povie tú svoju reakciu, zrazu si poviem, kde som mal oči? A oni si to povedia navzájom, že tam je toho toľko a každý, kto ako tak počúva, si povie, toto je tam, iný toto. Ale až keď to vypočujeme si 10, si povieme, pánečku, koľko v tom jednom texte je podnetov? No a keď to dáme krát milión, alebo krát počet veriacich za celých 2000 rokov, ktorí počúvali cirkev, to je tá tradícia, to je to prenikanie do toho samotného slova množstvom svedcov a tých bežných veriacich, to tvorí poklad cirkvi. A vtedy, aby sme neutkveli nejak na tej príčine, že mne to hovorí toto, takže tam je napísané to. Nie, to je úsečka z jednej veľkej priamky. Takže to vzájomné podelenie sa veľmi jednak pomáha aj rás v tom počúvaní, že ja si poviem, ja som si to tam nevšimol, alebo si poviem, mne to aj tak, už ma to tak akoby obišlo, tak štrajchlo trošku, ale ako si som nebol na to dosť citlivý a ten druhý bol citlivý a on to zachytil. A keď to takto spoločne počúvame, ten cit pre ten hlas sa postupne vzájomne formuje. Pre kresťana ten základný rytmus je nedeľné evanjelium, ktoré sa žije spolu s cirkvou, teda pre tých, čo chodia, sú praktizujúci veriaci v nedeľu na omšu. A mohlo by to aj stačiť. A niekedy jedna myšlienka z písma niekoho drží, je taký leitmotív cez celý život, alebo cez celé roky, samozrejme, aj to je pravda. Ale predsa len každý deň tak nejaký ten aspekt, nejaký ten kamienok do tej mozaiky života, že Bože, a čo tak odo mňa dneska čakáš? On čaká samozrejme aj iné veci, ktoré už vyplývajú či z povolania, či niekedy z nejakej prekvapujúcej udalosti, ktorá sa stane. Ale cez to písmo najpravidelnejšie hovorí Boh a najúčinnejšie je to naozaj si tak rozmieniať, tak čo dnes? A zase zajtra ráno, čo Pane, cez toto? Či už sledujeme tie liturgické čítania, ktoré sú v cirkvi, alebo si ideme po rade evanjelia, alebo už akýmkoľvek spôsobom. Poviem za seba, ale možno aj takú radu druhým. Ja volám papier a ceruzku, že mozgová protéza, ale
mne úžasne pomáha, robím to celý život a takmer denne, teda snažím sa denne, že to, čo začujem, dať si aj na papier. Ja to vedím, papier, nie kvôli papieru, je most medzi myšlienkou a skutkom. Aj výtvarník, keď má nápad, hneď si musí nejakú skicu aspoň ako takú nahodiť, aby nezabudol na ten nápad, alebo hudobník nejaký ten motív, tak je veľmi osožné, nie je písanie kvôli písaniu, ale zachytiť si doslov. No a toto je také moje špecifikum, že naozaj to má čierne na bielom, tak ráno si napíšem, tak ja tak cítim, že dnes Boh odo mňa chce to a to. Priviesť to. A niekedy to je taká reflexia samozrejme, čo tak asi aj vo mne protirečí, čo si porovnám, asi Ježiš robil tak, ja mám sklon k tomu robiť a nájsť tom nejaký ten záver. Takže to by som aj rád odporúčil každému a tak hovorím vám, prvnež túto metódu zavrhnite, skúste ju pol roka používať. Keď vám nepomôže, tak si nájdete lepšiu. Ticho je základ, pretože Boh hovorí v tichu, ten hlas je tichý, lebo ako náhle je určitý hluk, alebo sa len rozpráva, tak počúvame druhého alebo seba, ale človek potrebuje sa stíšiť, aby zaznel Boží hlas. Slovo, každé slovo, a o Božom to platí, teda ešte extra silno, sa rodí v tichu, slovo sa rodí v tichu a zaznieva do ticha. A práve to ticho, keď zmlkne, nielen vonkajší hluk, ale keď ja sa stíšim a umlčím aj svoje toky myšlienok, že ja zrazu počúvam v tom tichu nie svoje argumentačné všelijaké tie reťazce, ktoré sa spúšťajú, ale ja som ticho a počúvam, čo Boh hovorí, tak to je asi najistejšia poistka, aby som si nenahováral. Lebo keď je tam spustený to, ten bzukot toho mozgu, ktorý stále čosi kombinuje, či chceme alebo nechceme, tak môže si tým písmom manipulovať. Ale keď sa započúvame aj do toho ticha srdca, a koncil hovorí, že svedomie je chrám, v ktorom sa Boh pravidelne stretá s človekom, a to svedomie má dokonca aj neveriaci, každý, to je podstata ľudskej bytosti. No a práve v tom, kto sa naučí byť ticho, naučí sa počúvať Boží hlas.